Kadavar na novom albume Kids Abandoning Destiny Among Vanity and Ruin stavia na myšlienke kolapsu a prezieravosti, kde každý riff a každá sloha pôsobia ako fragment príbehu, ktorý sa postupne skladá do temnej mozaiky. Už názov albumu, ktorý skrýva akronym Kadavar, naznačuje, že kapela pracovala s vrstvenými slovnými hrami a zámerne vytvorila vizuálnu aj textovú identitu. Pri nahrávaní bolo cítiť, že trio z Berlína šlo do procesu s jasným konceptom. Chceli, aby album pôsobil ako hudobný rituál. Úvodný single Lies bol prvou ochutnávkou a ukázal, že kapela nepristupuje k materiálu ľahko vážne, ale cielene buduje náladu a výrazné refrény. Pri nahrávaní je očividné, že kapela sa nebála ísť do osobných tém, niektoré stopy vznikali pod vplyvom dramatických životných situácií, ktoré formovali hĺbku textov piesní. Vydanie nového albumu zaradilo Kadavar medzi aktívne kapely, ktoré v roku 2025 nielenže neustúpili, ale zrýchlili tempo vydávania nového materiálu, čím prekvapili svojich fanúšikov.